všetko sa dá tlačiť, lebo hovoríte plátno, to sú obyčajné fotky, ktoré sa dajú asi zavesiť na stenu, že to len dokážeme tlačiť od základného fotopapieru, ktorý je tu, ktorý má fotorozlíšenie, alebo vieme tlačiť na plátno, čo asi je najlepšie, keď to chcete mať pekne doma, aby to vyzeralo na stene, dlho vydržalo. Potom vieme tlačiť na odľahčenú dosku, ktorý je veľmi dobrý materiál, ľahký, dá sa zavesiť na nejaký háčik, alebo po prípade nejakú... Aj lepiacu pásku. Lepiacu pásku. Vtedy každý z tých produktov máš v rámci toho na sebe závesný systém alebo obojstrannú samolepku. Mne sa to páči, lebo ako Valentín, zamilovaná fotka a jednoducho žiadna akože tlač na hrnček. Urobte si obraz. A teraz schválne nejaký taký, akože koľko ma to tak môže výjsť plus minus? Odhad, interval. Čo sa týka cien, tak ceny začínajú pri týchto plagátikoch, napríklad týchto klasických od 4 eur. Aha. A pohybujú sa napríklad v rozmere, ktoré vidíte toto je 40x30, tento malý. Dovolenka, toto je plátno. Tento sa pohybuje asi 15 eur. A tento najväčší asi 60 eur, pardon. Perfektné. Podľa mňa, ako na tom je krásne to, že nemusíte sa pohnúť z domu. Pošlete to internetom, fotku. Ty tak zmávaš tým obrazom, že sa bojím, že s tým niečo spravíš. A dostaneme sa aj k tomu, že či nám dokážete potom urobiť takúto veľkú panorámu, ale to až v ďalšom pokračovaní Telerána.